Prečo práčka vašej starej mamy stále perie, zatiaľ čo tá vaša vypovedala službu mesiac po záruke? Nie je to náhoda. Je to výsledok precízneho inžinierstva, ktoré nemá za cieľ vytvoriť nezničiteľný produkt, ale zabezpečiť, aby ste sa do obchodu čoskoro vrátili. Predstavte si svet, kde veci fungujú navždy. Pre vás sen, pre modernú ekonómiu nočná mora. Ak by sa veci nekazili, továrne by zastali. Sme uväznení v systéme, kde je odpad palivom pokroku a trvácnosť je považovaná za ekonomickú chybu, ktorú treba opraviť. Skutočný príbeh sa začal v roku 1924. Kartel Phoebus. Najväčší výrobcovia žiaroviek sa tajne stretli, aby vyriešili problém. Ich produkty svietili príliš dlho. Rozhodli sa, že životnosť umelo znížia z 2500 hodín na polovicu. Tak sa zrodilo plánované zastarávanie. Dnes je tento princíp všade. Od nevymeniteľných batérií až po software, ktorý zámerne spomaľujú váš hardware. Výrobcovia už nepredávajú len produkt, predávajú vám predplatné na jeho funkčnosť, ktoré vyprší presne vtedy, keď to povie ich algoritmus. Logika veci vám vráti oči tam, kde ich systém chce mať zaslepené. V tejto sérii rozbijeme mýty o náhodných poruchách a ukážeme si, ako inžinieri navrhujú slabé články, aby vás udržali v nekonečnom cykle nákupu a vyhadzovania. Moderné stroje nie sú navrhnuté na večnosť, ale na simulovaný koniec. Inžinieri využívajú softvér na identifikáciu najslabšieho článku. Stačí jeden podimenzovaný plastový prevod v celokovovom mechanizme a celé zariadenie sa po určitom počte cyklov rozpadne. Je to precízna matematika zániku. Premysleným trikom je tepelný manažment. Citlivé súčiastky sú v televízoroch zámerne umiestnené vedľa komponentov, ktoré generujú najviac tepla. Vysoká teplota ich pomaly vysušuje, až kým krátko po zároke neprasknú. Výrobca vie, že oprava by stála viac než nový kus a vy radšej siahnete po peňaženke. Potom je tu softvérový zámok. Tlačiarne majú v sebe čipy, ktoré počítajú každú vytlačenú stranu. Aj keď je stroj mechanicky v poriadku, po dosiahnutí limitu softvér nahlási fatálnu chybu. Bez špeciálneho kódu je zariadenie nepoužiteľné. Je to digitálne väzenie pre váš vlastný, legálne kúpený hardware. Batérie sú kapitolou samou o sebe. Prilepené k šasi, nemožné vymeniť bez poškodenia displeja. Keď po 500 cykloch klesne ich kapacita, váš prémiový produkt sa stáva neprenosným. Táto bariéra opraviteľnosti je postavená zámerne, aby vás odradila od servisu a dotlačila k nákupu najnovšieho modelu. Cieľom je dosiahnuť bod ekonomickej neopraviteľnosti. Náhradné diely sú buď nedostupné, alebo ich cena prevyšuje hodnotu nového stroja. Systém vás nenúti vyhadzovať veci násilím, on len vytvára logické podmienky, v ktorých je oprava vnímaná ako finančná samovražda. Vitajte v zajatí plánovanej chyby. Najmocnejším nástrojom nie je skrutkovač, ale marketing. Psychologické zastarávanie nastáva v momente, keď váš funkčný produkt vyzerá v porovnaní s novinkou staro. Stačí zmeniť odtieň farby, zaobriť hrany alebo pridať zbytočné tlačidlo a váš status v očiach okolia okamžite klesá. Výrobcovia vytvárajú umelú nespokojnosť. Každý rok prichádzajú s verziou, ktorá je len o 5% lepšia, no reklama ju prezentuje ako revolúciu. Cítite sa zaostalo nie preto, že by váš prístroj nestíhal, ale preto, že algoritmus túžby vo vašej hlave bol úspešne preprogramovaný na hlad. Pozrite sa na módu alebo autá. Cykly sa zrýchľujú. To, čo bolo minulý rok symbolom úspechu, je dnes vizuálnym odpadom. Tento estetický diktát nás núti vyhadzovať veci, ktoré sú na vrchole svojich technických síl, len aby sme zaplnili prázdnotu vytvorenú umelo vyvolanou hanbou. Digitálne zastarávanie je ešte agresívnejšie. Softvér sa stáva čoraz náročnejším na zdroje, hoci nerobí nič zásadne nové. Váš hardware nespomalil, to len kód sa stal lenivejším a objemnejším, až kým sa plynulý zážitok nezmení na trhanú frustráciu. Systém vás vyhľaduje z vášho vlastného zariadenia. V tejto hre nie ste zákazníkom, ste procesorom, ktorý premieňa peniaze na odpad. Skutočným cieľom plánovaného zastarávania nie je pokrok, ale udržanie vás v permanentnom stave ešte nemám dosť. Logika veci hovorí jasne. Najmodernejšia vec, ktorú môžete vlastniť, je kritické myslenie. Kam odchádzajú mŕtve sny o pokroku?
Ročne vyprodukujeme vyše 50 miliónov tón elektroodpadu. Väčšina končí na ilegálnych skládkach v Gáne či Nigérii. To, čo bolo vo vašej ruke symbolom luxusu, je dnes v rukách detí, ktoré v toxickom dyme pália káble, aby získali pár gramov medi. Naše digitálne pohodlie má krvavú príchuť. Ekologická stopa jedného smartfónu začína v hlbokých baniach na kobalt a končí na skládkach, ktoré otravujú spodnú vodu na celé generácie. Plánované zastarávanie nie je len ekonomický model, je to environmentálny zločin maskovaný za rast HDP. Sme svedkami globálnej nerovnosti. Západ konzumuje budúcnosť a zvyšok sveta skladuje jeho odpad. Tento kolobeh je neudržateľný. Planéta nemá nekonečné zdroje na to, aby sme každé 2 roky vymenili miliardy zariadení len preto, že akcionári v Silicon Valley potrebujú vidieť rastúcu krivku. Recyklácia je v súčasnej podobe často len mýtus, ktorý nám má upokojiť svedomie. Mnohé zariadenia sú navrhnuté tak, aby ich nebolo možné efektívne rozobrať. Vzácne kovy zostávajú uväznené v plastových monolitoch a končia v zemi. Skutočná recyklácia začína pri dizajne, nie pri smetiaku. Logika veci vás vyzýva k radikálnej zodpovednosti. Každý nákup je hlasovaním o tom, ako má vyzerať naša zem. Odmietnúť diktát krátkej životnosti nie je len o šetrení peňazí, je to akt odporu proti drancovaniu sveta. Skutočný pokrok sa nemeria počtom predaných kusov, ale ich trvácnosťou. Prvou líniou obrany je vedomosť. Hnutie Právo na opravu bojuje za to, aby výrobcovia museli poskytovať schémy a náhradné diely každému. Keď opravíte svoj prístroj namiesto kúpy nového, nabúravate systém plánovanej skazy. Oprava nie je len údržba, je to politický čin a vyjadrenie slobody. Hľadajte modulárnosť. Existujú firmy, ktoré navrhujú produkty tak, aby ste si procesor či batériu vymenili sami za pár minút. Podporou týchto projektov meníte trh. Ak prestaneme kupovať jednorázový luxus, výrobcovia budú nútení vrátiť sa k inžinierstvu trvácnosti. Hlasujete svojou peňaženkou. Zmente svoj mindset. Status nie je v novom modeli, ale v schopnosti nepodľahnúť manipulácii. Starý, ale funkčný kúsok techniky je dôkazom vašej imunity voči marketingu. Buďte hrdí na veci, ktoré s vami prešli roky. Trvácnosť je nová revolúcia v svete, ktorý vás chce vidieť stále v rade na novinky. Tlačme na legislatívu. Európska únia už zavádza povinné indexy opraviteľnosti a minimálnu životnosť súčiastok. Toto je cesta, ako systémovo poraziť kartely typu Phoebus. Keď sa logika spojí s právom, algoritmy zastarávania strácajú svoju moc a my získavame späť kontrolu nad svojim vlastníctvom. Logika veci končí tam, kde začína vaše kritické myslenie. Nekupujte si radosť, ktorá expiruje so zárukou. Budujte svet, kde veci slúžia ľuďom, nie ľudia veciam. Odoberajte, premýšľajte a hlavne nenechajte sa nahradiť novším modelom. Vy ste ten najdôležitejší hardware, ktorý žiadny algoritmus neprekoná.